25. až 28. septembra sa v Nitre konalo európske stretnutie misijných sekretárov. Zúčastnili sa ich zástupcovia 10 európskych provincií: Slovenska, Nemecka, Írska, Rakúska, Maďarska, Španielska, Portugalska, Talianska, Poľska a Švajčiarska. Na stretnutí si misijní sekretári vymenili vzájomné skúsenosti ich práce a spolu hľadali riešenia pre podporovanie misijných projektov vo svete. Prišli sme sem z 10 európskych provincií, SVD, a týchto 10 provincií reprezentovali misijní sekretári. 2 provincie nemohli poslať svojich sekretárov, inak nás je 12 provincií, ale iba 10 provincií mohlo poslať svojich misijných sekretárov. Cieľom tohto stretnutia, ktoré sa mimochodom koná každé 3 roky, bola výmena našich skúseností, aby sme sa niečo naučili jeden od druhého. Tiež, aby sme si pripomenuli, čo sa od nás vyžaduje, ako sa máme starať o dobrodincov, aký vzťah máme mať k štátnym inštitúciám, aby bola naša práca pomocou a podporou misiám v celom svete. Okrem práce a vzájomnej výmeny skúseností, sekretári mali aj voľnejší deň, kedy navštívili naše hlavné mesto Bratislava a v ňom náš misijný dom svätého Arnolda. Som tu vlastne prvýkrát na Slovensku v Nitre. Prostredie bolo veľmi dobré a cítil som sa tu výborne. A tiež ostatní členovia tohto stretnutia sa tu cítili výborne. Zvlášť tí, ktorí prišli zo západu a neboli ešte na podobnom stretnutí vo východnej Európe. Našli sme jednu kultúru medzi východnou a západnou Európou. A tento veľmi dôležitý fakt si nesieme domov do našich krajín.